drahý nebeský Oče. Náš král, náš pán, náš vzor, ktorého budeme nasledovať, ktorého sa budeme učiť. Tak ťa budeme aj dnes, prosím ťa, buď nám milostivý. Prosím ťa, aby si nás vyučil, Pane, tej láske chodiť s Tebou, Oče. Prosím ťa, vyuč nás to, Oče, nakrm nás tým, s tým Tvojím slovom, Oče. A my boli nasýtení, lebo tedy budeme mať taký pokoj v tom nasledovaní Teba, Pane. Buď na milosti, pretože aký človek ide hladný, tak má pokoj. Žiadny, Oče, teď ťa prosím, nasyť brato, sestry. Nasyť aj mňa so Tvojou múdrosťou, s tým Tvojím duchom silným a mocným, ktorý rozdáva všetku lásku a moc Tvoju. A teď ti ďakujem, nebeský Oče, že aj bratov, sestry, Pane, že ešte viac uzdravíš, ak sú zdraví, ešte viac ich uzdravíš. Ak sú slobodní, ešte viac ich vyslobodíš, Oče. O, Pane, ak sú čisté, ešte viac ich Ty očistíš, aj boli ešte viacej Tebe na slávu. Aby sa viacej podobali na Teba. Tak im Tvoje slovo im dá spoznať pravdu. A pravda im vyslobodí. A nielen ich, ale aj mňa, Oče. A požehnaj nás ešte viac. Aby boli vyučení vo všetkom. Dokonali vo všetkom tej Tvojej láske, tej Tvojej moci. O, Pane, aby sme Ti dôverovali vo všetkých tých bojoch, tých zápasoch, ktoré prežívame. Vo všetkom si Ty oslavený, Pán Ježišu. Lebo si hodný toho všetko, aby to niesli za Tvoje meno, Ježiš. Amen. Amen. Najprv poviem svedectva na úvod. Mám ich veľa, asi viem takú túžbu, čo mám veľkú, aby som ich povedal. Ako viete, ohľadom toho futbalu, že chodíme na vás futbal a tak ďalej, čo sa týka štvorky a týchto chalanov. A včera som tam vlastne tiež bol, na tom ihrisku, na tom futbalovom. A boli tam mnoho chlapcov, viete, neboli tam starí, ale vlastne mladí. A ešte sa tam na nich tak pozeral, keď tam prišiel, ešte sa na nich tak pozeral a veľmi mi také, až proste mi slzili oči. Nechápal som tomu prečo, ale ako som sa blížil k tomu ihrisku, aj vlastne aj s deťmi, aj s Majou, tak čím viac som sa približoval k tomu ihrisku, tak viacej a viacej mi vlastne slzili oči. A ja som nechápal, že prečo. Hovorím, Pani Žu, čo to je, prečo išiel, keď idem na futbal, na tvú slávu, idem dávať góly, som sa modlil doma. A prečo teraz idem mi vlastne plať? A nerozumel som to. Ale čím viac vlastne, keď som približoval sa, viac som mal tie oči také, akoby také slzáme, ja som vedel, že sú slzáme, pretože mňa to až štípalo od tých slz, ja som nevedel prečo. Či mám prieban, alebo čo som si potom ešte začal myslieť. Ale potom som to pochopil, keď som tam prišiel k tým chlapcom. Viete, že prečo som vlastne také slzáve oči mal. A potom prišlo do hlavy to slovo, alebo to, čo Pán Ježiš dal napísať tam, keď sa približoval do Jeruzalema a že zaplakal, viete, na tým Jeruzalema. A pýtal, alebo tak hovoril tým učníkom, aby oni počuli, že koho krácel on ako sliepka, keď zhromažuje svoje tie mladiatka, mladé, vlastne pod svoje krídla, ale oni nechceli. A toto slovo mi tak bolo akoby pripomenuté, ja som nevedel prečo. Ja som len neviem prečo, prosím, to takto bolo pripomenuté a ja som si potom asi uvedomal, že taká lútosť ma, viete, aj mňa taká podobná lútosť naplňala, ako som chádzal vlastne tú cestičku na to ihrisko, taká lútosť. Lenže ja som nemal to tak ako Pán Ježiš, že viete, on to vedel, Pán Ježiš, prečo vlastne, že zápako, proste on jemu bolo lúto, on vedel, proste všetko vedel toto, čo sa deje. Ale ja som teda vôbec nevedel nič. Mne to až potom, keď som prišiel, viete, tak som bol taký, že som sa dostal do takého sústredenia, viete, že už som dobrý, už som na ihrisku. A potom vlastne, keď som chcel už prestať s tým, že mi slzia oči, až ma štípu, vodu som si nedal na očku, ktorú som nemal, ale to som prestal vlastne, že čo sa so mnou robí. A potom, keď som sa tak snažil, aby mi to vlastne prestalo, tie slzy, tie oči, tak potom vlastne, keď som si to ja robil, tak vlastne toto mi bolo tak pripomenuté, toto slovo, čo vám teraz hovorím, že konkrát chcel vlastne Pán, viete, zhromaždiť tie vlastne ako sliepe, keď zhromažuje tie mladé vlastne pod svoje krídla, aby boli bezpečí, aby sa mali dobre, mali radosť, pokoj stále, aby darmo, že prechádzajú s týmto, ale proste oni sú pod jeho krídla, takže im sa nič zle nestane, pretože tam sú krídla jeho a tie krídla, viete, oni zakrývajú vlastne tie mladé, oni ich zakrývajú, zohrievajú ich. A takto isto, viete, ja som mal takú radosť potom z toho, keď som začal na ten futbal, pretože tí starí, ktorí tam boli, viete, tak oni začali, viete, tam sa zhromažďujú a potom sa tam robia také skupinky, že kto hrá s kým a proste sa tak sa tam rozdeľujú. No a vždycky sa spýtali mňa vlastne, že kde chcem hrať, tak som nepovedal, že chcem hrať s tými starými, ale ja som vôbec tých chlapcov nepoznal a ja som mal takú túžbu, som nevedel prečo proste, ale ja som chcel hrať s nimi. Ja som vedel, že prehráme, viete, ja som vedel, že proste tam nie sú také skúsenosti, takéto telesné myšľanie vlastne som mal, ale proste sa som chcel hrať s tým, takú túžbu, takú radosť som mal z toho.
že budem hrať s ním. Pretože toto slovo bolo pripomenuté, že proste taká láska ma sama dotkla. A potom vlastne, keď som vlastne tak hral, viete, tak prvý zápas vlastne sme prehrali a druhý zápas, viete, sme zase vyhrali a ten tretí zápas tiež sme vlastne vyhrali. Ale čo vám chcem povedať, tak prišli takí dvaja chlapci, ktorí teraz už neviem, nepamätám si ich mená, viete, tamtoho meno, proste nestihol som sa zapamätať, neviem, ak sa presne vlastne volali. Ale vlastne dvaja alebo treja z tých chlapci sa ma vlastne spýtali, ja som nevedel, skáľa ma poznajú, viete, keby si sa ma pýtali, že toto bol, tak som vám nevedel povedať. Iba viem, že jeden bol z tých chlapcov tmavý, ako som ja, že tak, ako vypadal, a druhý vlastne bol taký, že bielý. A potom ten ďalší, čo tam bol, tak ten mal také vrkoče, na to si spomínam, to bol Jarkin, tá, ktorá sem sa chodí, on sa volá Fabio, neviem, asi už aký, proste sa volá Fabio, tak ten, a traja vlastne tak prišli, po piatich inak, jeden sa ma to spýtal, či som ten, čo chodím do zhromaždenia, či za tým pánom Ježišom Kristom, a vlastne, že tam je dobre a že oni by tam chceli radiť a tak ďalej. No tak potom som im povedal, viete čo, tedy a tedy vlastne môžete prísť, tedy a tedy máte ten čas, môžete vlastne ukázať to srdce pre pána, že keď sa, že ty to beriete vážne alebo nie, že urobte ako vy uznáte za hodné. A podal som to takto jednému, potom druhý sa ma niečo opýtal, zase som mu nejako odpovedal, tretí potom prišiel a zase mu niečo odpovedal. Ale ten tretí bol úplne iný ako ten prvý a druhý, pretože ten tretí sa ma spýtal, že prečo hrám tak futbal, akože, že dobre, on to myslel, že dobre na ten futbal. A ja hovorím, že preto, lebo som sa zdal toho svojho a prijal som to pánovi Ježišovi, čo mi on dal, to bohatstvo svoje, to duchovné, a že teraz preto vlastne, že utekám tak, ako utekám, alebo hrám ten futbal tak, ako utekám, pretože on mi dal to, čo som mal, to on mi to ešte viacej rozmnožil, pretože to on mi to dal proste, ja neviem, prečo to tak je. Ale preto vám to takto hovorím, pretože tento chlapec, ten tretí, ja som na ňom videl niečo, to bol ten Fabio, ten Jarkin, sa mi to, že to bol, hej, teraz je, si to nepamätám, že tam boli veľa chlapcov, ale proste tento, ten chlapec vlastne úplne bol ináč, keď počul tú moju odpoveď, úplne aj ten futbal vlastne hral ináč a úplne aj o Ježišovi, keď sme zase rozprávali o ňom, tak úplne bol ináč, už tak, ako by ja som omnieval, že on ináč vlastne ho tak bere, ináč ho proste vlastne bral. Ja som mu tak o tom vysvetoval, že ako je dôležité chodiť do zhromaždenia, že aby poznával Boha, aby vedel vlastne, že komu patrí, že komu chce slúžiť, aby vedel vlastne sa zaobísť na tomto svete. A tak ďalej, to som mu hovoril. Ale ja som videl na ňom niečo, že proste on, že proste poznal pána Ježiša Krista, že proste volá, čo tam má od toho pána Ježiša Krista. Len tam on mal ten problém, čo som vlastne mal aj ja, že jemu sa veľmi páči futbal, viete, a on futbal by nevymenil vlastne podľa toho, keď sa rozprávali za nič. A vlastne, keď som mu to hovoril, on tak vlastne tak gulol s tými očami a tak sa akoby tak čudoval, že ako to je možné, že som futbal vymenil za nejakého pána Ježiša Krista. A potom som mu tam vlastne to musel vysvetľovať, že prečo som to vlastne musel, lebo som spoznal, že on je silnejší ako nejaký futbal, alebo že tá jeho sláva trvá nie chvíľku ako ten futbal, ale to ona trvá furt na veky. Jeho sláva nemôže nikto zobrať, proste to je tam furt tá sláva. Tá sláva jeho nie je len pre tých druhých, ale pre mňa a pre... Proste to je to spojenie, že proste mám vzťah s Bohom a on mi dáva svoju slávu. A možno ľudia o tom nevedia, ale možno ja som z toho istý a oni to potom môžu okúšať s tým, že ten duch slávy sa ich môže dotknúť. A to tým životom, že duch nie, že človek ukáže, ale že duch im ukáže, že ten človek stojí na slove. Že on znáša zlé aj dobre. Že proste robí to, čo Božie slovo hovorí, čo káže pán Ježiš. Že proste na tom stojí a to ten duch slávy potom prichádza na to druhého človeka a mu dáva vlastne tú myseľ. Alebo obracia na toho človeka a hovorí mu, že proste on akoby tak, ako by som povedal, tak napomína a obracia ho, že pozri takto, musíš aj ty za pána, alebo choď aj ty za pánom Ježišom. Aj ty choď, ja neviem, do zhromaždenia. Aj ty volá, čo robí. Preto to takto viem, že takto chodí, pretože aj kolega, viete, v robote sa ma pýtal, že ako to je možné, že proste takto žijem, ako žijem. A že si dokážem, viete, že neísť do zbúry voči majiteľovi, ktorý je v robote. A viete, keď som mu hovoril, že koľko mám, že na hodinu, tak povedal, čo, že ty si hlúpy, povedal mi, zase mi to pripomenul, že som hlúpy. A ja hovorím, že ja sa nebudem búriť vlastne a že nepôjdem do zbúry. Vlastne, že mne stačí to vlastne, čo, koľko mám. A vlastne potom, viete, po nejakom čase teraz, keď sa stala taká jedna vec, ktorú nebudem teraz rozoberať, ale proste prišiel po nejakom čase a povedal mi, že ako to robí. To, že ten majiteľ vlastne ku mne má iný postoj ako ku tým iným ostatným vlastne ľuďom. Lebo ten majiteľ vlastne prišiel aj dneska ku mne, povedal mi takú, no,
takú normálnu správu, ale aj včera, aj prečo vlastne stále, keď vlastne je taká možnosť, že on má čas, tak stále vlastne príde ku mne a vždycky, ja neviem, či to bude Paníž, to je z neho, ja viem, že Paníž, ale proste tu, tá myseľ jeho vlastne je obrátená ako na Pána Ježiša Krista, že on vidí vlastne, že ja som kresťan, že som veriaci a že aj podľa toho vlastne bola čo robím, aj tej robote. Napríklad, keď je tam neporiadok, keď ťa kolega mi povie, že nerob ten poriadok, že tam bude aj tak poriadok. A ja ho spravím aj tak ten poriadok. A potom, viete, ten kolega je nervózny, som neposlúchol jeho slovo, pretože ja som tam nechcel mať neporiadok, som tam chcel mať vlastne poriadok. A keď im začne vysvetľovať, že vlastne, že prečo to tak robím, a keď im poviem, pán Miša ma učí takto. On ma neučil, že on ako ja som vlastne nazval pána, že ma neučil najprv toto. Najprv ma učil ako to dieťa, najprv na mlieku ma vychovala. A potom mi ukazoval aj iné veci, iné tajnosti, ktoré som nevidel dovtedy. Potom mi aj toto pridal k tomuto prvému, aj toto tretie mi pridal k tomu prvému, aj štvrté, aj piaté, a vždycky to robil k tomu prvému. On to nie zobral, že to prvé a dal mi pečku. Nie, on mi naučil toto prvé a potom mi pridal, dal mi dvojku k prvému, trojku, štvorku, pečku a takto mi pán Ježiš pridáva vlastne väčšiu a väčšiu vlastne tú múdrosť a proste tú ako sa to volá, ten poriadok vlastne, ten, ktorý má on v sebe nastavený, ten Boh, ktorý všetko spravuje. Preto aj tak Boží slovo nazýva Boha Hospodin, Hospodin. Lebo Hospodin, viete, on je preto Hospodin, pretože on sa stará. On sa nestará o tohto, o tohto, o tohto, nie. On sa stará o všetko. On sa stará o zem, on sa stará o dáž, on sa stará o sneh, on sa stará proste o všetko. Preto on je Hospodin, pretože on sa o všetko stará. Viete, keby nebol on, tak by nič nebolo normálne, proste by nebol život, keby nebol Boh. Ale pretože on je dobrý hospodár, tak všetko funguje tak, ako má. Viete, a preto, ak si možno myslíme, že teraz nefunguje, sú zábavy a takéto veci, to len preto, kto to takto neháva, on to iba dovoluje, viete, pretože sa blíži príchod Pána Ježiša jeho syna. A preto on to takto dovoluje, že sa mení počasie, že keď má byť zima, tak je teplo, keď má byť teplo, tak je zima, keď má pršať, neprší, proste naopak. A proste všetko je úplne ináč, ako vlastne ten normálne zvyknutý, ako my to poznáme. Čo týka počasia alebo normálneho spôsobu žitia na tomto svete. Ale to len pre nej dôvod, pretože Pán Ježiš prichádza. Tak preto to nebeské Otec takto dovoluje, dopúšťa. A to je takto je tá milosť pre tú cirkev. Viete, veľkú milosť má cirkev, pretože to preto Boh dopúšťa, aby to cirkev videl. Viete, Boh nie je ten, ktorý je na cirkev svoj tvrdý. Viete, a takto robte, a tu je zákon nejaký. Nie, on má sebe jeden zákon. On je tým zákonom, to je zákon lásky. To je on, Boh, nebeský Otec. Ale on vlastne takto ukazuje tú svoju lásku, že on dopúšťa nejaké veci, aby ty, keď si učení jeho syna, Pána Ježiša Krista, v tom slove tej Biblii, aby to ty všetko mohol pozorovať, vidieť, aby sa mohol z toho všetkého tešiť, že aha, ten jeho príchod, to, čo Božie slovo hovoril, ja neviem kedy, predčerom, že Pán Ježiš prichádza, dnes je mi tomu bližší, ako bolo včera alebo predčerom. Takže dneska sa musím ešte viac z toho tešiť. A nemôže ma zastaviť nejaké súženie, nejaké boje, tlaky, alebo čo? Neviem, či ma rozumiete, čo vám chcem povedať, ale ja vám chcem aj dneska takú tému vlastne vám hovoriť, že ako je to veľmi dôležité vedieť, že kam ideme. Vedieť, že odkiaľ vlastne pochádzame, od koho sme spodení, od koho sme vlastne vyšli a kam vlastne ideme. Pretože my už nie sme, alebo nemali by sme byť spodení od človeka, viete, ale mali byť spodení od nebeského Otca, ak sme tedy to uchopili tak, ako sme mali uchopiť. Ale ak sme to neuchopili tak, že sme mali uchopiť čo? To Božie slovo, tú lásku Božiu, no tak potom stále sa tam bude prejavovať ten koreň takých horkosti, takej zloby. Ten koreň taký, poviem vám to tak otvorene, od mojich rodičov, alebo to, čo boli ďalej a ďalej a ďalej a tam ešte pôjde to až po toho Adama a po tú Evu a tento koreň potom bude niesť, s týmto koreňom sa budem reprezentovať a všetci budú vidieť nie koreň lásky, ale koreň také horkosť, také zloby. A to nebude dobré. Pretože každý koreň sa pozná podľa ovocia. Viete, každý koreň, viete, čo je koreň, čo je zasadené tej zemi. A podľa toho, napríklad, keď z toho vyrastie strom, tak viete, keď je ten strom zlý, ten jeho koreň, že aj to ovocie je potom také zlé. Ale keď je ten koreň dobre zasadený, keď je proste dobre, keď sa o ňu vlastne starajú, proste je dobre na tom ten koreň, zdravý je ten koreň, nie sú tam tí škodcovia a všetké tie hniliny a takéto veci, tak proste ten koreň vlastne, keď vyrastie ten strom, tak je dobre ovocie na ňu. A viete, ale niekedy ešte aj hniezda sa tam robia, aby tam mohli prísť nebeskí vtáci. Proste sú ovocia na ňu všetké dobre, ktoré môže prísť k nemu človeka zjesť to ovoci a neochorie s ním.
Ale keď je nejaký zlý strom, zlý koreň a jasne, môže na ňom aj viac ovocie, naše to ovocie bude hnilé. Keď z neho zoberieš jablko alebo neviem proste hociaké ovocie, tak možno ty ho zješ, možno ty to nebudeš vidieť hneď. Ale potom ti z neho môže byť aj zle. Možno prečo? Lebo možno nebolo dozreté. Ale možno proste bola aká chyba tam, ale bola čo, bola aká bola. A takto to isto máme my v kresťanskom živote, že my si nemôžeme teraz si to, takéto v takomto čase dovoliť robiť chyby, alebo nie chyby, ale proste si dovoliť byť nepripravený a hotový, byť zdravý každého dňa. Pretože my nemôžeme mať koreň tak, ako mali včera, prečo nám proste zlobe, hneve, nervov, alebo neviem čo. Nemôžeme sa ani vyhovárať na to, že ale ja toto prechádzam a cez toto prechádzam a cez toto prechádzam. Ja stále mám byť ten koreň, kde si mám stále pripomínať, že z akého koreňa ja som vypadol, alebo z akého koreňa ja som postavený, alebo z akého pod akým stojom ja stojím. Prečo ja stojím? Bo mám koreň nejaký. Ale aký mám teraz koreň? No buď mám koreň hnevu, zloby, nenávisť alebo niečo, alebo koreň lásky, ktorý všetko znáša. Čo znáša? Aj ten sneh, aj ten dáž, aj tú búrku, aj ten vietor. Možno sa koreň nejaký odlomí, ale ten strom stojí. Viete, ten strom není vylomený aj s koreňom a vlastne, že celý strom je prežďaný. Áno, keď sa stáva, že strom padne, ale ten koreň vždycky tam ustane. Viete, ten koreň. A potom zase po nejakom dlhom čase zase vyrastie ten strom. Viete, a takisto vlastne sme aj my, sme ako tie stromy, lenže my musíme sa dávať veľký pozor, z akého sme my koreň, pod akým koreňom my stojíme, ako tie stromy. Aj pán Ježiš hovorí, že každý strom pozná podľa ovocia, že aké ovocie vlastne rastie na ňu, či dobre alebo zle. Viete, a takisto vlastne musíme aj my dávať na toto pozor, pretože aj pán Ježiš nám upozorňuje, že aký máš ty koreň. Pán Ježiš nehovorí, ty nebudeš prechádzať cez toto. Viete, ja vám to dneska hovorím preto, lebo ja nie som, že dneska, že zase nemám nič, žiadne bitky, boje, súženie, alebo nemám, kto vám ešte nazvať. Dneska tiež prechádzam nejakým súžením, niečím takým, také ťažké to, nie je to ľahké, že sa môžem smiať, alebo čo. Ale viem, na akom korení ja stojím, viem, komu patrím, kam idem, viem, prečo to prichádza, ja viem, prečo toto prichádza. A ja viem aj, čo to chce so mnou urobiť, ja proste viem o toto všetko. Ja viem, prečo takto som. A ja viem, že toto ja musím prejsť, a ak by ma to bolelo, neviem ako, ja toto musím prejsť. Prečo? Však tá láska, ona všetko prejde. Ak ja hovorím, že proste som učeník, láska všetko dokáže, ona všetko verí, ona všetko sa nadeje, ona prejde. Ja to mám znášať. A preto, ja to hovorím preto, ako keby také svedectvo spolu s Božím slovom, viete, že nie, že ten má také trápenie, ten má také služ, ten má také, alebo ten má také. Viete, možno pre mňa je veľké toto, pre teba je možno veľké to, čo pre mňa malé. Alebo pre teba je malé to, čo pre mňa veľké, ale proste takto môže byť. Viete, každé súženie je súženie. A je jedno, či je malé alebo veľké, proste to je súženie, tak je to súženie. A takým súžením si aj ja dneska prechádzam, až stále akoby som v tom súžení, lenže ja viem, že to musím všetko vydržať, nie pre seba, nie pre nikoho iného, len pre Pána, že keď tam musím ukázať to svoje srdce, tú svoju vieru, tú oddanosť, na kom ja budem stáť. Viete, že musím ukázať, že aký mám koreň teraz. Na akom skorení ja som? Aký strom som ja? Mám dobré ovoci alebo nejaké zlé, hnilé ovoci? Ja musím mu ukázať, proste on musí, kde to moje to ovoci alebo to moje srdce, že kde je vlastne. Pán Ježiš hovorí, tam, kde je tvoje srdce, tam bude tvoj poklad. Pán Ježiš tak hovorí. Nás tak úplne dáva nám túto múdrosť. A teraz, keď prechádzame niečím, viete, tak môžem povedať, a tamten je takto, a tento tak není ako ja, a tento tak není ako ja. Nie. Ja mám teraz tú milosť od Pána Ježiša Krista, že Boh mi dal prechádzať dneska súžením, možno Boh, možno je, zase tak poviem tak smiešne, väčšie ako čo bol včera, ale ja dneska musím byť tento rýmským mojim súžením, budem hovoriť vám, aby ste stali pevne, keď budete vy súžení zase. Aby ste mali to misiár alebo v srdci vrite, že jeho láska, ona všetko proste dokáže, keď budete vy je verní, keď budete v tom slove učení Pána Ježiša Krista, a keby ste boli dotknutí tou láskou a máte tú lásku, uchopili ste ju, takže máte to v svojom srdci, tak potom si uvedomíte, že aké to je dobre, keď ty znášaš aj zlé, keď prichádza. A keď to je nie, že len dobre, že teba to nie potešuje alebo čo, ale tebe dá tá láska zmysel. Tebe dá zmysel života tá láska. Tebe ukáže, čo je život tá láska. Lebo bez toho, aby ti dal Boh lásku, tak ty nevieš, čo je život. A môžeš mať aj niekoľko rokov, môžeš povedať, že ja som prežil toľko vecí na tomto svete, že až. Ale bez toho, keď ty nesiem každý deň dotknutý tou pravicou Božou, s tou silou Božou,
Ako si Božo, Boh nedá silu na to, aby si išiel ty, ja neviem, tancovať, alebo neviem, spievať, alebo niečo. To ti Boh na toto silu nedá. On ti dá preto silu Boh, aby si vydržal všetko, čo príde na teba zle. On ti nikdy nedá silu na to, že aby si ty išiel, že dá ti silu a teraz sa ty, teraz ti len tancovať toto. To ti načítávaš na to mať silu. Na to silu ti nepotrebuješ. Ty preto ti dá Boh silu, preto sa ťa Boh dotkne každý deň, aby si všetko tie búrky obstal, aby si proste všetko to vydržal. Prečo? Aby bol on oslavený. Viete, tam sa ukazuje sila, kde je slabosť. Aj Pavol Apoštol hovorí, že tedy som silný, keď som slabý, keď som proste ponížený dole. A vtedy sa prejavuje tá moc Kristova na mne. Nie tedy, keď som hovorím, ja som silný a ja dokážem aj toto, aj toto, aj toto, aj toto. Žiadna sila tam potom nebeského Otca sa neprejaví. Ale keď ja hovorím, som slabý, prečo hovorím, som slabý? No pre Pána Krista sa stávam slabým. Zdávam sa toho svojho, ako by som ja reagoval. Ako by som chcel ja robiť nejaké veci. A to pre jeho a robím proste podľa toho jeho slova. Ako mne hovorí, no ja, keď som takomto ťažko, alebo takom súžne, alebo takých búrk, alebo tornáde, alebo neviem čo, tak ja vlastne mám, ja mám ukazovať na Pána Krista, ako je mám dôležité bojovať za tú lásku, za to spasenie, za tú záchranu. Viete, to aj teraz sa budeme čítať, viete, to my musíme byť, my sa musíme aj modliť, aby boli učinení hodní, uniknúť tomu všetkému, čo má prísť na tento svet a postaviť sa pred jeho tvár, pred neho. Môžeme si to otvoriť, to napísané Lukášovo evanjelium, 21. kapitola, a ja vám to budem čítať od 5. verša, vám to prečítam až po ten 38. verš. Ale budeme sa držať toho 36. verša, to bude taká tá moja téma. Takže 21. kapitola Lukášovo evanjelium a tam od 5. verša. A keď hovorili niektorí o chráme, že je ozdobený krásnymi kameňmi a posvetnými dary, povedal, prídu dní, z ktorých toho, čo tu vidíte, nebude zanechať ani kameň na kameň, ktorý by nebol zborený. A opýtali sa ho a riekli, učiteľu, a kedy to bude? A čo bude znamením, keď sa to bude mať diať? A on povedal, hľadte, aby ste neboli zvedení, lebo mnohí prídu pod mojím menom a budú hovoriť, ja som Kristus, a čas sa priblížil, teda nepôjdete za ním. A keď počujete o vojnách a o nepokoju, nestrachujte sa, lebo to sa musí najprv stať, ale nie hneď bude koniec. Tedy im hovoril, povstane národ proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu a budú veľké zemetrasenia miestami a bude bývať hlad a mor a budú sa ukazovať strašné zjavy a veľké znamenia z neba. Ale predtým, predovšetkým, stiahnu na vás svoje ruky a budú vás prenasledovať, vydávajú vás do synagóg a do žalárov a povedú vás pred kráľov a pred vladárov pre moje meno. A to sa vám bude diať na svedectvo. Zložte to tedy vo svojich srdciach, aby ste sa nestali vopred, ako a čo máte povedať na svoju obranu. Lebo ja vám dám ústa a múdrosť, ktoré nebudú môcť odolať ani pred ňou obstáť niektorí vaši ni protivníci. No budú vás zrádzať i vlastní rodičia, i bratia, i príbuzní, i priatelia a usmrtia niektorých z vás. A všetci vás budú nenávidieť pre moje meno, ale ani vlas z vašej hlavy nezimne. Svojou trpezlivosťou si dobíte svoje duše. A keď uvidíte Jeruzalém, že je obklúčený s vojskami, tedy vedzte, že sa približilo jeho spustošenie. A tedy tí, ktorí budú v Judsku, nech utekajú na vrchy. A ktorí v jeho strede nech výjdu, a ktorí na poliach, nech nevchádzajú do neho. Lebo to budú dni pomsty, aby sa naplnilo všetko, čo je napísané. Ale beda tehotným a tým, ktorí budú kojiť tých dňoch. Lebo bude veľká tieseň tej zemi a nebude na tomto ľude. A budú padať ostrý meča. A zajatí zavedení budú medzi všetky národy a Jeruzalém bude šliapaný od pohanov, tu sa naplnia časy pohanov. A budú znamenia na slnku a na mesiaci, na hviezdach a na zemi bude zomrenie národov, nevediaci kam sa podieť, keď bude húčať more a vlnobytie. Takže zmrtvejú ľudia od strachu a od očakávania toho, čo všetko príde na svet, lebo nebeské moci sa budú pohybovať. A vtedy uvidia syna človeka, prichádzajúceho na oblaku s mocou a slávou veľkou. A keď sa to začne diať, spriamte sa a pozdvihnite svoje hlavy, lebo sa blíži vaše vykúpenie. A povedali im aj podobenstvo, vy ste fík a všetko stromovie. Keď už púčia a vidíte z toho sami od seba, viete, že je už blízko leto. Tak aj vy, keď uvidíte, že sa to všetko deje, vedzte, že je blízko kráľovstvo Božie. A my vám hovorím, že nepominie toto pokolenie, dokáže sa všetko nestane. Nebo vás nepominú, ale moje slova nikdy nepominú. A vystrihajte sa, aby snáď vaše srdcia neboli obťažené obžerstvom a opilstvom a starostiami o tento život. A náhle by prišiel na vás ten deň, lebo príde ako osídlo na všetkých, ktorí bývajú na tvári celej zeme. Preto teda dejte každého času, modliať sa, či by ste boli uznaní za hodných uniknúť všetkému tomu,
čo sa to má diať a postaviť sa pred synom človeka. A cez deň učíval chráme a na noc chodíval von a nocoval na vrchu, zvanom Olivovom. A všetok ľud prichádza na ústrite k nemu do chrámu počúvať. Potadila to. Ja vám chcem pripomínuť také slova Pána Ježiša Krista, že ona toto všetko predpovedá, čo sa teraz deje, v tejto dobe, v tomto čase. Ona to všetko teraz predpovedá. Hovorí nám aj o tých služiach, o tých časoch, ktoré už teraz môžeme okúšať nejakým takým pôsobom. Že už teraz sa nami, proste my to už môžeme vnímať, ten tlak, ktorý ten duch, ten, ktorý stojí za týmto svetom, ktorý pôsobí, ktorý chce ničiť a ktorý chce kaziť a ktorý chce odvrhnúť všetko, čo patrí Bohu, tá on to chce všetko pokaziť a proste dať preč, aby sa to prijalo na tento svet. Vieme, že možno aj niekedy vnímame, že sú nervy, hnev, zvady, všetko takéto zlé veci, takéto tie city, alebo proste to všetko také zlé, čo nám Božie slovo hovorí Galaťanom, že toto nie je duch, toto nie je duch Ježiša Krista. Toto nie je ten duch, ktorého poslal Pán Ježiš svojom menom. Aby nám všetko pripomínal, aby nás chránil, proste aby bol s nami. Ten duch synovstva. Toto nie je tento duch synovstva, ten, ktorý je nositeľom lásky. Toto je duch, ktorý je duch zo sveta. A ty sa máš chrániť od tohto duchu zo sveta. A ako sa pred ním ochrániš, keď ty musíš mať nejakého ducha? Ty musíš proste patriť niekomu. Buď tomu, alebo tomu. Nemáš tretiu šancu, štvrtú šancu. Máš len dve cesty, ako hovorí Božie slovo. Bude široká cesta, alebo úzka cesta. A ty si musíš vybrať, po aké ceste chceš chodiť. Lenže tá široká cesta môže sa preskúmať na svete dobre, chvíľočku. Ale potom ťa čaká smrť. Večná smrť ťa čaká. Čaká ťa utrpenie, čaká ťa život, ktorý bude v nepokoji. Strachu zo smrti, strachu a neviem, bárš čo. Hoci čoho budeš mať strach. A hovorím to doslova do hoci čoho, pretože človek, ktorý nenasleduje Pána Ježiša Krista a nie je učeníkom Ježiša Krista, tak on má skutočne strach z bárš také veci. Hoci koho sa on zlakne, bojí, proste sa má strach. A tam už vidí, že tam je Pánom, nie je Pán Ježiš, pretože Pán Ježiš nedáva strach. On dáva lásku. A tá jeho láska, ona iba kará. Ona iba priťahuje k Bohu, aby ten človek nemusel slúžiť hriechu, smrti a tam vlastne ten strach, ale aby mal bázeň len pred Hospodinom ako pred Otcom. Aby mal bázeň. Ten človek, alebo ten učeník, ktorý sa učí od neho. Pretože my musíme mať tiež, nie strach, ale takú bázeň, taký rešpekt pred nebeským Otcom. Že proste musíme uvedomať, že toto nie je človek, toto nie je telo, toto je duch, ktorý je Hospodin, toto je niekto, ktorý sa stará o celý svet, ktorý sa stará nie o telesný svet, ale o ten duchovný svet. A ktorý tak ťa miluje, že pre teba vybojoval cez to telo a cez to ducha večný život. Lebo Pán Ježiš tak bojoval. On bojoval aj proti duchu, aj proti telu. Však to môžeme vidieť, tam diabol videl, nebol tam ako aj keď si použil nejaké telo, ale tam, aj keď Pán Ježiš držal tie posty, tam ako duch, viete, Pán Ježiš bojoval proti duchom a aj proti telu. A my to musíme tak, viete, musíme byť tej láske až tak veľmi zakorený a taký koreň lásky musíme mať, aký nás Pán Ježiš učí, aký chce, ako nám ukazuje, tomto musí byť ponorený, vy tomto musí byť vychovaný, vy toto musíte mať záľubu v tomto. Pretože po čom vy túžite, čím každý deň stávate a zaspávate, tak podľa toho môžete vedieť, že takýto koreň mám. Ak ja ráno stávam alebo aj večer zaspávam a neviem s čím, ale neviem to Božie slovo, tak presne môžete vedieť, že aha, takýto mám ja koreň a preto slúžim Bohu alebo som na tom tak, ako som. Ale keď ja ráno stávam a večer zaspávam s čím, no s tou láskou, s tou mojou túžbou po ňom a s tým, keď ty máš tú túžbu po ňom, tak on ťa nechá len tak. To on, viete, jemu to nedá, aby sa ťa nedotkol. A až to musím tak povedať doslova, on je veľmi prudký na tých, ktorí sa k nemu utiekajú, ktorí k nemu sa vinú, ako k tomu Božiemu slovu, že oni nemajú pauzu, oni nemajú time-out. Viete, oni stále rozmýšľajú o tom Božom slove. A ty po tých žilách, ja neviem, čo je tej hlave všetko, nemám ešte takú múdrosť, tak tam stále koduje to Božie slovo. Tam stále koduje to slovo Pána Ježiša, ktoré on učil. Vieme tu na už, to musíme všetci vedieť na spameť, čo tam Pán Ježiš nám ťať učí. Blahoslavený chudobný duchom. No predtým ešte hovorí, že vlastne to je mysli, ale potom tam začína učiť na tom vrchu blahoslavený chudobný duchom. A tak ďalej. On tam hovorí túto kázeň na tom vrchu. Toto musí mať v srdci vo svojom vrite. Prečo? Lebo s týmto Ježiš začal kázať. Ty si sa obrátil, stal sa učeníkom, tak toto máš vidieť do svojho srdca, keď miluješ Pána Ježiša Krista. S týmto máš ráno stávať, večer zaspávať. A potom čo urobíš na druhý deň? No zase s tým záno staneš, večer s tým zase zaspávaš. A takto vlastne ten môj život vlastne má byť na tomto postavený.
To není o tom, že a teraz ja to viem a teraz už nebudem padať, alebo nezreším. Tam ťa Pán Ježiš bude vyučovať alebo mňa alebo teba s tým, že ako ty tedy ukážeš, že ako veľmi ti za to stojí to Božie slovo, alebo že takú túžbu by si mal ukázať, takú námahu na to vynaložiť. Ja chcem stáť na tomto svojom slove, je takto napísané, ja na tomto proste musím stáť. A mne to nemôže byť jedno, keď aj sa ho naučíš, že je tak napísané a že tak ja nerobím. To tebe to nemôže byť, čo musíš s tým robiť, ty musíš ísť do modlitieb. Čo aj teraz bolo napísané, že máme sa modliť každého času. A ty sa máš vlastne modliť, keď vidíš, že ja tomto nevládzem, tomto ja toto reším, alebo stále padám do tej istej jamy a stále som slepý, nevidím na tú cestu Ježiša Krista. Tak ja sa musím modliť a modliť za toto furt dokola, len za toto a potom sa modlím aj za druhé. Viete, ja sa vám musím priznať, ja som potreboval veľmi robotu. Veľmi som ju potreboval. Potreboval som proste veľmi. Potreboval som ju proste, som ju musel mať. Ale ja som už krát sa modlím aj druhý, ďakujem vám, ktorí sa za tú robotu modlili, ale ja som nepokladal toto za pre mňa za toto dôležité. Ja som vždy, keď som išiel do tej komórky, doma kúpeľni, alebo aj vonku, keď som bol, ja som sa vždy modlil za to, pretože to bolo pre mňa ťažké. Ja som to nevedel milovať bratov sestry. Ja som to proste nevedel, som sem prišiel, tu na potom bol ako hovoril, kázal, napríklad brat, ale ja som vedel sám v sebe, ja to nedokážem, ja to neviem. Proste ja som bol dotknutý láskou a ja som vedel, že tak uvedomal sebe, že ale teraz som dotknutý touto láskou, takou potešením, takým niečím dobrým, ale ja toto musím dávať takto. Ako som dotknutý, tak ja takto podobne to musím dávať. Lenže ja som prišiel, ja som aj podal ruku aj toto, ale nebolo to také, ak čom som bol ja. Tej láske, tej moci, takej radosti, takého pokoja. A ja som mal presne dávať to, čo mi dáva môj Boh. Ako ma On potešuje, tak mám aj ja potešovať. Ako ma On ľúbi, tak mám aj ja ľúbiť. Čo On dáva za mňa, ja mám dávať tiež za ľudí. A proste takto nejako som aj ja miloval sestry a ja som to nevedel. Viete, a potom aj som sa modlil. Neviem, či som vám to hovoril nikomu, ale proste ja som sa na to modlil, pretože som to vedel, že ja to nemám. Že proste, a ja som to chcel. Pretože ja som bol dotknutý veľkou láskou, som sa tak tešil, keď som odchádzal stadiaľ to. Viete, ešte doma som sa smial a proste som mal takú lásku. Viete, a mi to nebolo jedno, keď som prišiel sem a ja som tu mal na toho brata nervy, alebo tu na toto som niečo, ten mi robil problémy, alebo už neviem čo. A proste mi to nebolo jedno, ja som toho vás s tým chcel robiť. Potom sa stala taká vec, že som sa už doma nieco modliť, pretože keď som sa púšťal do modlitieb, alebo videl, ako sa k nemu viniem, viete, taká radosť ma naplňala láska, že ja som začal kričať. A potom sa nevidel, napríklad starka nevidela, čo robím. Viete, ja niekedy si myslela, že sa modlím za ňu, sa starka. Že, ale nie, na dobre, ale na zle. Potom som sa chodieval von na basketbalové koše modli, tam také palety boli, a tak som si tam takú hodinu našiel, ktoré ľudia už nechodia von, a tak som sa vlastne tam skonal, modlil som sa, vlastne za to, aby som začal vlastne bratov si s tým milovať. A aby som sa vlastne aj tak modlil za nich. A aby vlastne boli dôležité tieto veci. A potom vlastne tie ostatné. A potom ja som videl vlastne po nejakom čase, viete, ja som to Božie slovo vrývať, viete, ja som stále to opakoval, to blahoslavenie a tak ďalej. A videl som, čo tak potom tak prišlo. Viete, jeden brat, čo sa s ním dialo, išiel domov, nepreukázal som mu, že ma to trápi, ale mne bolo smutno. Mne, proste mi to vadilo, že aha, však ja netrpím. A keď som sa tak aj pýtal sám seba, však čo mi je? Však ja netrpím, však nie je dobre, však aha, toto mám, toto, proste ja sa nič nepotrebujem. Prečo mi to vadí, že tam ten trpí, alebo že teraz toto robí, alebo s kým to prechádza? Prečo mi to tak vadí? Viete, a nesedelo mi to, ja som ešte nevedel, ani som sa nemodlil za toho človeka ešte. Ale proste mi to tak vadilo, mi to pripomínalo v hlave sa, že aha, tam ten trpí, a proste mi to tak vadilo. Nedokázal sa potom tak radovať, ako som bol vo zvyku. Viete, ale potom som prišiel na to, že aha, potom aj Božie slovo tak hovorí, že takúto lásku mám, bratovci, ja sa mám modliť, ja prosím mám aj tú lásku, pretože tedy som učeníkom, keď ja vám ich milujem, keď ja tú lásku rozdávam všade, im, doma, všade proste rozdávam tú lásku. A tejto láske som. A potom som sa začal modliť za tých, ktorí, čo mi Pán dával na srdce, že a ten takto, týmto je prevádzaný, alebo tento tam, tento tak, tento tak. Ja som sa potom za nich modliť. A keď som začal za tých ľudí modliť, viete, mňa taká sila naplňala, viete, taká láska, viete, povedal som sila preto, pretože to bola láska, lenže ja si pomínal, to je obrovská sila. Viete, to bola taká sila, ktorá ma naplňala, že potom mi sa to páčilo modliť sa aj za toho, a tak a potom, čím viac som modlil za tých druhých, tak tým menej času som mal pre seba sa modliť. Viete, som nemal čas, že povedať a toto, pretože bolo potom veľa hodín. Viete, a už som nemal čas, a teraz toto tiež ti dávam, a toto,
Proste, lebo som dal Tomkých bratov tam a chcel som sa tak modliť, viete, všetko, konkrétne situácie, všetko, len aby to bolo proste tak, aby som proste mal taký pokoj z toho, také obvianie z toho, že už je dobre. Viete, a bez toho som sa neprestal modliť, kým som tých bratov, sestry nedal do Božích rúk a proste aby boli takú pokoj, aby Pán Ježiš zachoval a tak ďalej. A proste stále, keď som sa takto modlil, menej za seba a za nich viacej, viete, tam ja neviem, čo videl, čo videl Boh vo mojom srdci, bol také nemúdre niečo, také ja neviem čo, ale proste ma sa ma dotkol, veľmi sa ma dotýkal. Aj doteraz to robí, keď to robí doteraz. Viete, že on sa ma dotkne. A potom ja sa čudujem, Pane Ježišu, prečo takto mňa človeka sa dotkne, však tamten to potrebuje. A oni to takto nemajú, že ani len tak kúsok. Alebo keď aj to majú, tak oni chcú o to prísť, oni sa toho vzdávajú tej lásky, oni sa vzdávajú tej radosti, ktorá je tam naplná. Oni si neuvedomujú, že prečo sa ma Boh dotýka? Prečo sa ma dotkol mňa, hriešného človeka? Prečo sa ma to dotkol? Viete, tamto, ak poznáte ten príbeh, keď prišla taká cudzoložnica, neviem, či to bolo do domu farizeja, nejakého, nie sa pýtaš, do farizejovho domu prišla, a tam prišla k Pánu Ježišovi nohám a slzami plakala, kropila jeho nohy a vlasami utierala. A ten farizej povedal, že keby bol on prorok alebo niečo také, on tak by vedel, že ona je hriešná. Viete, ale Pán Ježiš, on ju poznal veľmi dobre. Lenže Pán Ježiš, on viete, tak proste on bol Boží syn. Viete, on bol tej láske syn. On bol tej lásky, proste bol poslušný, tej láske, ktorú mu dával otec, bol neposlušný, on vlastne vedel všetko o tej žene. A tento farizej mal zlé zmyšľanie o tej vlastne o tej žene. Že je hriešnica, že je cudzoložnica, že proste, že nie je dobrá. Že proste, že neriadi sa podľa tej spravodlivosti, ktorú mali oni tam ustanovenú. Viete, a že robí nejaké iné veci. Ale keď Pán Ježiš, viete, keď sa jej dotkol, povedal, že sa jej odpustené jej hriechy. Tak povedal, nebudem teraz presne možno, že komu sa malo odpúšťa, ten malo miluje, ale komu sa mnoho odpúšťa, ten mnoho miluje. Neviem, čo som povedal teraz presne, tak to nejako Pán Ježiš to hovoril. Ale proste tam udal tú lásku, že on ju miluje, jej odpúšťa všetky jej hriechy. A potom je podľa, choď a nehrieš viacej, alebo choď v pokoji, že sú ti odpustené tvoje hriechy. Tak to im nejako povedal Pán Ježiš. A ona išla v pokoji, tá žena. A viete, a mnohé ženy vlastne aj potom nasledovali Pána Ježiša Krista. Lebo Pán Ježiš mnohé vyslobodil, mnohé uzdravil. Viete, ale ja chcem ukázať iba na jednu vec, že Pán Ježiš takýto dobrý. Viete, on nie je, viete, ja mám teraz to súženie. Ja teraz vlastne mám tiež nejaké, neviem, že to mám dobre, proste mám tlak. A som rád, že to tak mám, pretože vám teraz preto dovolím toto, takéto svedectvá, pretože si v tom tlaku musíš ukázať tú vieru. Si v tom tlaku musíš stáť na tom slove a musíš bojovať. Buď, že si trpíš, alebo netrpíš, to je jedno. Ty tam nemáš pozerať na to svoje telo, alebo na neviem čo, ty máš pozerať na to slovo, ktoré vieš, aké je. Ktoré vieš, že proste ako ťa miluje, čo ti dáva to slovo. Proste ty musíš poznať to slovo až tak veľmi, musíš ho mať v sebe, aby keď príde tá búrka, to všetko, takéto ťažkosti, vlastne, tak aby si stál na tom slovo. Lebo ty, ak nemáš to spoznanie toho slova až také pre teba nie je také vzácne a nemáš ho tak, neokúsil si toho slovo, ako by si mal, tak potom ty nebudeš mať dôvod obstáť tej búrky. Nebudeš mať dôvod povedať, že tak teraz ja nebudem trpiť a ja budem normálny, ja budem láska, alebo neviem, takéto niečo. Ale naopak, ty sa to povieš do zbúry. Proste ty nevydržíš ten pár, prečo? Lebo ty si to slovo nepochopil. Ty si ho nezobral do toho svojho srdca. Ty si tam nevrýval s tou láskou. Ty si neurobil tak, ako ti Pán Ježiš hovoril, že takto rob. Lebo ináč ty neobstojíš. Preto tam Pán Ježiš hovorí, že nie každý, kto mi hovorí, Pane, vôjde do Božského kráľovstva, ale len ten, ktorý činí vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Viete, preto tam Pán Ježiš hovorí. My máme dobre, došli tým není, tak teraz keď sú burku, sa ho ukázal. No čo máš? Čo si robil doteraz? A teraz je vám ukázať, čo som robil doteraz, Pán Ježišu. No a som to slovo nezostrihal, no tak teraz vieš čo, ja budem robiť, neviem, budem v zbure, nenávidím mojich bratov, sestry, to v základe budem robiť proti tebe a potom ešte aj kadekoľvek inde, budeme nosiť nenávisť, nepokoj, strach a proste všetko to zlé, čo tam je na svetom liste Galatám. A nebude tam žiadna láska, radosť, pokoj, zhovievosť, dobrota, dobrotivosť, vernosť, chodka, držanivosť, to tam vôbec nebude. Nebude vlastne za mňa stať. Ale keď ja som osňal tvoje slovo, čo je veľmi dôležité, a som ja osňal to tvoje slovo, tak nech sa deje, čo chce. Nech ty prežívaš, neviem, aké búrky, tornáda, neviem, aké súženia, ty tým budeš prechádzať. Nie, že akoby tá ľahkosť, sa budeš tam smiať alebo niečo. A ty prejdeš tým, pretože Boh bude s tebou. Tá láska, ona bude do teba, do tvojho srdca vyliata veľmi bohate. Ty nebudeš mať málo tej lásky.
Ty budeš mať toľko tej lásky, že ho budeš môcť dávať ešte tých súženia. Ešte budeš môcť dávať, budeš môcť pokoj hovoriť. Pokoj, pokoj, pokoj. Mier. Viete, a toto budeš môcť robiť, keď ty budeš v tom slove ešte predtým, ako bude tá búrka. Pán Ježiš tu nám hovorí v tom 36. verši, preto teda bdejte každého času modliať sa dopredu, že by ste boli uznaní za hodní uniknúť všetkému tomu, čo sa na to má diať a postaviť sa pred som človeka. Ty sa nemáš modliť len keď to príde a viete, ako už sa ustane ten čas. A ty sa máš modliť ešte predtým. Teraz máš čas. Ešte teraz sa máš modliť čo príde. Čo nasleduje, čo príde, tak za to sa máš ty vlastne modliť. Aby si bol ty pripravený, aby si bol hodný, hotový odísť tam k Pánu Ježišu Kristovi. Lebo ty keď hovoríš, keď príď Pánu Ježišu, tak ty hovoríš zároveň tomu, že príď, ja už som pripravený, ja už som hotový ísť s tebe. Ale keď nie si pripravený, ako ešte nie si pripravený, no tebe ako aj minulé bola tá kázeň, že ty sa sám seba musíš poznať. Že aha, toto nemám, toto potrebujem. Ale to je v poriadku, že toto potrebuješ, toto aj toto všetko. A aby si mohol nasledovať poriadne Pána Ježiša. Ale čo preto ty robíš? Akú námahu preto ty vynaložíš? Čo urobíš s týmto, že teraz vidíš na sebe, že toto nemáš v poriadku, že toto není správne, toto není správne. A čo s tým teraz urobíš? Aha, povieš si, že však nevadí, však tam je tam zase tá krv a zase mi Pán Ježiš odpustí. A idem takto isto, ako som išiel teraz pred chvíľkou, keď mi to tak akoby tak vadilo trošku, tak idem teraz zase takisto za Pánom Ježišom. A potom zase príde čas a zase ja zreším a zase padnem do tej istej jamy a toto pôjde dookola, to sme aj minule počuli a potom stále tá istá jama a vlastne nie sme uväzni. Ale Pán Ježiš prišiel vyslobodiť uväzni. On povedal, som prišiel za jacom, že vás prepustenie, slepím na vás zraku, zrobím poslal na slobodu a zase roh Pánov príjemný. Viete, toto prišiel Pán Ježiš vyhlasiť, takéhoto ducha nám Pán Ježiš dal. Viete, ale keď je stále niečom zlom, tak potom nemôžeme sa čudovať, že teda príde tá búrka, poviem to tak, ako to ja hovorím, strach a hrôza na teba alebo na mňa, že ty tam neobstojíš, pretože ty tam nemáš ten koreň, správny koreň, pretože koreň drží strom. Keby strom nemal koreň, tak by poprvé ani nevyrástol a aby ani nebol. Ale ty máš nejaký koreň, že ty musíš zistiť, aký máš koreň. Či ho máš dobrý koreň, zdravý, to by nie je škodlivý, ktorý tam nie sú tam nejaké škodcovia, viete, alebo máš škodlý koreň, proste tam bol čo je. Preto potom, keď tam bol čo je, ten s tým koreňom, tak tam potom musí prísť nejaký liečiteľ, nejaký lekár a potom musí uzdravať ten strom. Viete, aj takto to máme aj teraz v horách, viete. Keď nejaký strom zlý, tak ho vypnú. Viete, a potom, lebo ten strom môže nakaziť tie ďalšie stromy, to je nakazlivé. Tá, no ten, no to že z čoho ten strom vyrástol, to zlé, to je potom nakazlivé, to môže chytiť aj z druhý strom. Viete, tú skazu. To je nakazlivé vlastne tým stromom. Aspoň podľa tých informácií, ktoré som sa ja skúmal. Ale keď je strom dobrý, tak ho nevytnú. Prečo by ho vytínal, keď je dobrý? Keď prospeje prostrediu alebo všetkým. Viete, pozrite sa na tie vody, keď nie je nejaký strom vytnutý, tak to len preto, lebo on je dobrý, zdravý. Proste prospeje okoliu, aj ľuďom, proste z neho ide aj ten kyslík, aj toto všetko. Proste je dobrý ten strom. Ale keď je zlý, tak ho tam nevidíš. Preto, alebo je poznačený nejakým sprejom, že tento strom, aby aj všetci videli, že tento strom je zlý. Že proste, že príde čas, kedy už bude on za nejaký čas vytnutý, proste bude odstranený. A takto isto je to kresťanmi, učeníkmi, teraz je to dobre. Viete, sú kresťania, ktorí sú už taký poznačení, že podľa toho svojho ovocia, podľa toho koreňa, že tento strom bude vytnutý a pokadiaľ sa nedá uzdraviť. Keď bude uzdravený, tak potom dobre, potom nie. Tam príde ten lekár, alebo ten, ktorý uzdravuje tie stromy, príde tomu stromu, zistí, že ten strom je uzdravený, už keď vieš, keď nebude vedieť prečo, tak to povie si, zázrak sa stal. Ale proste, keď príde ten strom uzdravený, nejaké okolnosti, tak proste ho nevidí. Viete, tú značku zmaže a proste ten strom môže ďalej vlastne pokračovať. Ale bude stále na pozorovaní ten strom, či zase neškodí, alebo zase či tam vlastne nie je poriadku, alebo poriadku či je. Ale ja vám toto preto hovorím, aby sa takto isto skúmali aj sami seba, že aké sme my to stromy, alebo ako som povedal, aké sme my tie korene. Pretože podľa toho sa aj ty budeš modliť, podľa toho budeš aj ty nasledovať Pána Ježiša Krista. A to je veľmi dôležité, ako sa ty modlíš a to, ako aj nasleduješ Pána Ježiša Krista. To je veľmi dôležité, lebo od toho závisí, nehovorím teraz na važivo, môj život od toho závisí. Ja sa nemôžem teraz dneska pozerať na to, že ja prichádzam s takýmto súžením a teraz sa budem pozerať na to súženie, na ten jeho koren. Viete, nie je o to, že súženia vidím, ale ide o to, že ten koreň toho súženia. Ja sa nebudem pozerať na tento koreň. Ja sa budem pozerať na ten môj koreň, že či ja, ten koreň môj, či donáša toto, čo má donášať. Čo? Nech sa deje čokoľvek, ja musím cez to prejsť. Budem trpieť? No,
ja som toto vedel na začiatku, tak potom prečo čo sa mám teraz čudovať, že teraz trpím alebo neviem čo. Ale ja ostám na tom jeho slove a byť v láske, mať pokoj, mať to svetlo jeho, ktoré mal Pán Ježiš tiež. Tu nájde vlastne aj čo máme napísané, preto teda bdejte každého času. To znamená, v každom čase sa máme modliť. A modliť sa za čo? Ja budem uznaný za hodný uniknúť všetkému tomu, čo sa to má diať a postaviť sa pred človeka. Viete, už teraz sa dejú nejaké veci, ale to je ešte nič oproti tomu, čo ešte príde. Viete, to je čo prichádza, čo vlastne niekedy aj cítime, nervy, zbúry, alebo všetky tieto zlé veci, čo teraz vnímame, je to jedno už od koho, od čoho, ale to, teraz, čo vnímame, to je ešte nič oproti tomu, čo ešte len príde. Ale my sa máme dopredu modliť za to, aby sme mohli, viete, lebo čím viacej Pán Ježiš bude vidieť, alebo nebeský Otec lepšie povedané, že čím viac, väčší a väčší tlak, on vie ten čas, kedy už má poslať svojho syna, že poď a zober tú nestružku mne, lebo už to hrozí veľké nebezpečie pre ňu. A preto už poď, už vyšiel ten čas, zober a vlastne tam, do bezpečia. Ale ešte máme ten čas, viete, toto ešte, preto nás tu nahniava nebeský Otec, ešte máte ten čas, robte poriadok. Ste čistí, tak sa ešte viacej očistíte. Ste svätí, ešte viac sa posvete, tam to máme písané v Božom slove tiež. Ak hrešíte, no tak hrešte ešte viacej, keď chcete hrešiť. Ale príde ten deň je blízko. Ako prečo to viem? Lebo však vidím, aha, bol COVID, bola tá korona, či nemá sa to volá tá choroba. A už veľa ľudí aj v správach, ktorú som videl, že áno, už to ustupuje a potom taký chaos tam majú a teraz zase hovorí, že zase to ešte pribúda a pribúda, potom zase príde čas, že už to ustupuje, zase potom je viac a viac. A ja tam vidím, podľa toho, to je iba jeden z mnohých prípadov, že čo aj Pán hovorí, čo týka, že príde mor a takéto veci, že to ozaj je. Viete, že to ozaj prichádza. Dneska som akurát počul v rádiu, že bol nejaký kresťanský poslanec alebo také niečo a že vlastne, že proti kresťanom bude nejaká, že sa proste akoby, nezapamätal som to slovo, ale proste, že tam bude nejak ináč, tam sa hovorí niečo aj o pápežovi, ale že proste ten pápež, ako to tam bolo, že proste ináč vlastne na kresťanom sa ako budú pozerať, ako keby, tak som to vlastne pochopil, že proste ináči, že takto vlastne hovorili, že kresťania vlastne tie cirkvi, čo sú kadejaké, že tak tú lásku vlastne to, že ktorú vlastne majú medzi sebou, že to tak není. Ale proste takéto veci sa nám rozprávali tí poslanci, kresťania, že proste, že cirkev, že to iba hrá, že to tak není vlastne. Že to tak, ako oni hovorili, že to tak není, že oni iba využívajú no tých vyšších, ktorí sú na tých, nemá sa to oni tak všetko volajú, ale takéto niečo sa vlastne oni hovorili. Preto vlastne na to hovorím, pretože už aj z toho som vnímal, preto som aj išiel to rádio vlastne stíšiť, aby to ešte aj druhý neporušoval, aby to aj druhý nepočuli, pretože by hneď tie uši svoje, viete, na to pripluli. Ale ja to preto vlastne hovorím, pretože viete, z nejaká diaľ nejde poriadok, z nejaká diaľ nejde taká čistota, taký pokoj. Ale zo všetkých strán, ak si všimnete, to stále ide taký zbúry, nepokoj, neporiadok. Proste z každej strany to vlastne ide. A teraz ty, keď chceš mať ten poriadok, taký pokoj, takú lásku, ktorú chceš mať, tam musí byť v tom slove viac, ako si bola neviem kedy. Musíš to slovo vlastne mať v srdci. Musíš v ňom byť, musíš ukázať Pánovi ešte viac, ako si sa pre ňo rozhodol ísť, ako si sa rozhodol sledovať. Ako si sa zdal toho svojho a prijal to jeho. Ešte viac mu to musíš ukázať ako doteraz. Pretože ty sa máš modliť za to ešte dopredu, ešte kým sa stane. A potom ešte, čo vám chcem povedať, tam v tom 17. verši, čo je napísané, a všetci vás budú nenávidieť pre moje meno. Pán Ježiš tam to hovorí. Všetci vás budú nenávidieť pre moje meno. Viete, možno ešte aj cirkvi, prídu nejakí bratia alebo nejaké sestry, ktorí tam budú chcieť nenávisť nás to. A toto nám Pán Ježiš predpovedá. To nám Pán Ježiš ukazuje. A prečo? Aby si dali na toto pozor. Aby sa tým nedali poškodiť, zobrať si to, čo máme, čo sme si doteraz proste vybudovali, čo Pán Ježiš ako nám dal raz, aby to je bolo zrútené. Čím? No s tým zlom, s tým nepokojom, alebo Pán Ježiš povedal, že všetci vás budú nenávidieť pre moje meno. A to komu hovoril, no ten, ktorý je v tom slove, ktorý ho ostriha to slovo, tak ten si ma dáva taký veľký pozor na seba, pretože ho budú chcieť zničiť. Nebudú chcieť zničiť toho, ktorý neostriha Božie slovo tak, podľa Pána Ježiša, ako on ostrihal a ľúbil sa nebeskému Otcovi. Lebo ten, ktorý ho neostriha tak, ako má ostrihať, tak ten, viete, tam tie útoky nebudú, tá nenávisť, alebo toto nebude až tak na ňu prijímať.
Ale ten, ktorý ostriha to Božie slovo, na ňo to bude veľmi vyvíjané, čo týka aj cirkvi, aj inde, proste bude to chcieť na ňo útočiť aj takých strán, pretože ten zlostný diabol, viete, on bude chcieť zabrániť tej ceste, na ktorej je. On bude chcieť, aby nebol tento koreň, ale aby bol tento koreň vytrhnutý, aby tam bol nejaký koreň zlý, proste nejaký koreň horkosti, hnevu, alebo nie zlých myšlienok, alebo už neviem čo. Neviem, či ma rozumiete. Viete, Pán Ježiš nepovedal, že cirkvi, že bude len tak. On povedal, že on si príde pre cirkev, ktorá bude čistá, bez počkania, bez vrázok, že takúto vytrhnie, vlastne takúto vlastne si zoberie. Ale cirkvi, aj máme aj také podobenstvo, že tam bude vlastne raz aj kúkol a vlastne aj pšenica. A ten kúkol, viete, už môžeme vedieť, že ten kúkol nie je nič dobré, že kúkol neprospeje, kúkol nedá nič dobré, ale dá práve, že zlé. Ale pšenica prospeje, že zo pšenice sa robia koláče, chleba, proste ten prospeje to vlastne tá pšenica. To pšenicu sa dajú robiť nejaké veci, dobre, nie je zle, z kúkola zase nie. A presne viete, teraz keď ty vieš, alebo ako mi hovoril o tých stromov, že ty nemyslíš dobré ovoci, ale zlé, tak si to máš uvedomiť a o to lepšie, keď si pochopil, že ja sa som teraz smrť, ja som ten kúkol a ja nebudem s Pánom a proste ma to trápi a proste tedy robíš to pokánie. Ako? Že ty si uvedomil, že ja som kúkol. Ja som si uvedomil, že ja som ten, ktorý nevôjde teraz do Nebeského kráľovstva. Dobre, teraz keď to vieš, to teraz čo urobíš? No čo urobíš? Vráť sa tam na začiatok, keď Pán Ježiš hovorí, si to, ja vám to rád aj prečítam znovu, to je napríklad Matúšovo evanjelium, a tam Pán Ježiš hovorí, čiňte pokánie, lebo sa približuje Nebeské kráľovstvo. Toto Pán Ježiš hovorí, čiň pokánie, zmysel, to je napríklad v 4. kapitole, tam od toho 17. verša. Čiň pokánie, pretože sa približuje Nebeské kráľovstvo, musíš zmeniť to svoje zmýšľanie. Musí sa obrátiť úplne naplno za tým učením, za tým slovom jeho a za tým, čo jemu sa ľubí, nebeskému Otcovi. Pretože Pán Ježiš nie je len tak poslaný. Pán Ježiš je preto poslaný, viete, on je záľuba Otcova. Pán Ježiš, všetko, čo sa ľubí Bohu, je Pánovi Ježišovi Kristovi. Viete, ak hľadáte, že toto sa páči Pánu nebeskému Otcovi, keď spievam, keď chválim, keď neviem čo, tak to vôbec tak není. To není všetko. Jemu sa páči jeho slovo nebeskému Otcovi. Pán Ježiš je jeho záľuba. A každý, kto miluje Pána Ježiša Krista, ktorý miluje všetko, čo Pán Ježiš robí, čo on hovoril, tie jeho slova, tie jeho myšlienky, keď má človek, tak vtedy si ty Božia záľuba. Ty sa stávaš, ty sa stávaš miláčikom nebeského Otca. A nebeský Otec robí pre teba aj nemožné, lebo ty si jeho miláčik. Vieš, ty si jeho záľuba. Prečo? Lebo si pridal niečo, na čo si prišiel, že iba toto sa mu ľúbi. Čo sa mu ľúbi? No nie, toto budem robiť, toto. Najprv musím si zaľúbiť to, čo Pán Ježiš hovorí. To jeho slovo, to je Božia záľuba. Ničom inom nemá záľuby nebeský Otec, nikom inom, proste ničom. Len v tom slove, ktorým bol Pán Ježiš. Len to, čo on hovoril, ako on žil, čo on všetko znášal, ako on trpel, ako on s tým prechádzal a víťazne, tak on toto má rád, nebeský Otec. A takto isto, keď aj ty chceš byť miláčik nebeského Otca. Keď sa budeš modliť a chceš vnímať tú modlitbu, že aká sila stojí za tým, tam musíš byť ponížený, musíš to jeho slovo poslúchať, musíš si ním naplňať to svoje srdce a potom budeš aj vnímať, potom budeš nielen ním aj cítiť, potom budeš proste to vedieť, proste budeš mať sebe už to v tebe bude vlastne ako keby ostávať, tá sila Božia. To už nebude, že budeš volať, že a chráni pomôcť nebeský Otec, aký bol ďaleko od teba. Ty to budeš vedieť samozrejmosťou, pretože Otec bude s tebou Boh. To on bude všetko to robiť, proste to už bude normálne samozrejmosťou pre teba. Viete, a ja vám to preto takto hovorím, pretože viete, teraz to bude také ťažké pre mňa. Viete, ja vidím na sebe, že ostriam to Božie slovo, snažím sa, proste robím, keď vidím, že včera som nejako ostrial Božie slovo a vrýval som sa do svojej hlavy, rozmýšľal som aj po takými tlakmi, aj po takými, ale ja vidím len jedno, že viete, to ma nezachráni dneska. Viete, ja dneska musím na to vedať, že ešte väčšiu sílu ako včera. Prečo dneska mám tieto tlaky, dneska mám takú výhodu oproti včerajsku, že dneska môže byť ešte lepšie na tom, ešte viac sa môžem, ešte Otec nebeský, ešte viac sa môže tak zamilovať a ešte viac môžem ešte tak obľúbenejším. Viete, že má uprednosti pred nejakými vecami, že proste mi dá nejaké výhody, niečo bytrne má proste niečo, čo niečo nemusím ani prejsť. Ako tam Pán Ježiš hovorí tom žalme, ho mám tak rád. Že pretože sa lásko ku mne vynie, vyslobodím a vyvýším, alebo znám moje meno, hovorí Boh. Bude na mňa volať a bude vlastne sa mu priznám. Ale potom sa aj vytrhnem ho a oslávim ho. Tam môžeme si to otvoriť, tam sa tam 91. žalme. Tam to je napísané od 14. verša.
Pretože sa láskou vinie ku mne. Vyslobodím ho, vyvýšim ho, lebo zná moje meno, hovorí Boh. Bude volať na mňa a ohlásim sa mu. Ja budem s ním jeho súžení. Vytrhnem ho a oslavím ho. Nastím ho dosť od dní a dám mu vidieť svoje spasenie. Vidíte, čo tam je napísané? To takto hovorí Boh. Cez tie ústa. A tam napísané, že vytrhnem ho a oslavím. Vytrhnem, že ty neokúsiš to úplne to zlo, ako by si mal. Preto Pán Ježiš príde nás vytrhnúť, aby si nemusel okúsiť ja alebo ty, okúsiť to zlo alebo tú pomstu nebeského Otca na tých, ktorí išli do zbúry, ktorí hovorí, ideme do vojny proti Bohu a ideme proti nemu. A proste nechcú tu jeho milosť, nechcú tu jeho lásku a idú prachto proti nemu. S čím? S tým svojim chovaním, s tým svojim zmýšľaním, s tým svojim egom alebo s tým svojou pýchou, to svojou slávou. A s týmto hovoria, ideme proti nemu. A oni sa protivia vlastne pravde a idú proti pravde. A vlastne tým, keď príde Pániš, ty budeš vytrhnutý, a vlastne, ale proti týmto nastane Boh, že oni tu vlastne budú zanechaní a všetko, čo oni chceli, tak tým budú aj nasýtení, budú to žať. Všetko to zlo, čo oni tu nachceli, budú aj žať vlastne. Tú pomstu, tú zburu, to všetko, čo ešte, viete, oni čo si mysleli, že áno, teraz sme veľkí, silní, tak tedy tam budú veľmi všetci malí, lebo tam bude veľmi horko. Tu nám nastane, vlastne ešte na tejto zemi pre nich, pre tých ľudí. My už vlastne budeme vychvatiť, budeme vytrhnutí, ale oni vlastne tu ostanú tí, ktorí sa nepripravili, pretože neverili Božím slovám, neverili tej láske Božej, neverili tomu, že takto budeš zachránený. Cez toto slovo, áno, cez aké slovo? Cez to slabé slovo. Cez to slovo, ktoré bolo síce slabosti tu na zemi, ale stalo z moci nebeského Otca. Viete, nemôžem povedať, že Pán Ježiš bol tu na zemi, ako keby silný podľa tela. On to bol veľmi slabý, slabúčký Pán Ježiš na tomto svete podľa tela. Ale my musíme vidieť, že on bol silný podľa ducha, podľa tej lásky, ako miloval Otca, môžeme vidieť. A to potom, aké moci on stal z mŕtvych. Kto to teraz dokáže stať z mŕtvych? Len ten, ktorý má s Bohom nejaké spojenie. Len ten dokáže stať z mŕtvych, ináč to, čo nedokáže stať z mŕtvych. Viete, Pán Ježiš preto stal na tretí deň z mŕtvych, pretože to bolo zázrak, to bolo niečo viac ako zázrak. To nikto, ani sa nič takéto nestalo, až potom, keď Pán Ježiš odišiel, ani vtedy sa to tak nestalo, lenže potom dal tú milosť aj Petrovi, aby vlastne, keď zomrela táto dievčatko a Petr sa vlastne tam modlil a potom nebeský Otec dal život naspäť tomu dievčatku. A takéto veci sa diali, divy zázraky. Ale vlastne on to preto hovorí, pretože ty, ak to spojenie Bože, nemáš so živým Bohom veľmi také blízke, a to preto nemáš, alebo máš také blízke, pretože v tom slove, si tej lásky si uvedomuješ, ty si dávaš pozor na to svoje srdce, na to svoje zmýšľanie, na to svoje ústa, ale ak ty nemáš také srdce, ak ty stále máš v sebe to zlo, ten koreň zlý a nerobíš tým poriadok, tak potom nebeský Otec nie je s tebou spokojný. Hovorí, odvráť sa o to, proste si neposlušný dieťa. Si proste ťa kará. Nehovorí ti, áno, dobre si urobil, ja ťa na dnovom ustanoví. Ale nie, povie, odiť odo mňa, ja ťa vôbec nepoznám. Ty si pachateľ neprávosti. Ty si robil niečo, čo nie je správne. Daj mu si tam chválu, daj mu si tam to robil toto, aj toto, aj toto. Keď si toto nerobil. Čo si mal robiť? Ostriať to Božie slovo. Áno, aj keď si z tej slúženia si mal radšej trpieť, ale si to mal znášť, mal si ukázať na toho môjho syna. Toho ducha synovstva. Však takéhoto ducha sme my prijali. Ducha synovstva, ktorým hovoríme Abba Otče. Môj ocko, môj. Prečo poviem môj? Pretože on je môj, ja, on je so mnou. On je môj blízkosti, on je stále mojou oporou. Ten nebeský Otec. Preto poviem môj Otče. Viete, preto aj tá modlitba, môj Otče, ktorý si nebeský, nech sa posvetí tvoje meno. Tam sa nemodlí cudzí k Bohu. Tam sa modlí, viete, niekto, ktorý chce mať Boha práve známosti, on chce mať proste blízko seba. Ono chce, proste, on vie, že proste sa nadeje na ňa, aspoň tej chvíli konkrétne, keď sa modlí túto modlitbu, ktorá je tam Otče náš, ktorý si na nebesia. To on hovorí, môj Otče, môj, ja chcem ti byť blízky, ja ťa potrebujem blízko, aby si ma zachránil z tohoto. A preto aj my nemôžeme na toto zabúdať. Nemôžeme mať, ako ešte ja to spripomeniem z toho úvodu, že my by sme chceli na jednotku zabudnúť a ísť do dvojky, do trojky, do štvorky, do päťky. To sa nedá. Pán Ježiš vždycky tú jednotku vrie, ktorú si chcel, alebo ti chce vrieť to svoje učenie ako prvé, čím on kázal a iba on to od teba nezoberie. On ti len k tomu bude pridávať toto a toto a toto a toto. On ti to nezoberie, on ti to len pridávať bude k tomu. Lebo celé všetko, čo máme napísané, to vždycky sa odťahuje na to, čo je napísané blahoslavený chudobný duchom, lebo im sa kráľovstvo a tak ďalej, siaci, tichý a tak ďalej. Všetko, čo budete čítať, to vždycky sa dostanete naspäť tam na to, čo Pán Ježiš kázal, to, tam, na tú kázeň vrchu.
Viete, ja doteraz viem, čo tak je, aj to máte vy. Ale doteraz, čo som čítal, či to boli toľké evanjelia, takéto listy, čo tu máme v Biblii napísané. Ale to vždycky ma, ja som sa musel aj tam vrátiť tam, pretože ja som tam pochopil to slovo tak, ako aj Pán Ježiš hovoril tam, na načiatku. Viete, a zase ma to tam vrátilo. A ja som si to uvedomil, že aké to je dôležité pre mňa, túto kázeň tak, mať vrite vo svojom srdci, ja bez neho nemôžem ani ráno stať, ani večer zaspať. Ja bez neho nemôžem prestať myslieť, ja musím na toto myslieť, pretože keď toto budem mať, ja budem dokonalý. Ja budem dokonalý. Pretože on, viete, tá jeho, toto je ten duch. Toto je ten duch, ktorý hovorí Abba Oče. Toto je ten duch, ktorý je požehnaný duch. A teraz, keď som pod vládou tohoto ducha, ako som pod vládou tohoto ducha, keď nie, že ja iba hovorím, áno, viem, toto je tam napísané, áno, takto, ale keď ja na ním rozmýšľam, a keď ja potom sa zapieram, len preto, aby sa naplnilo toto písmo, napríklad tam je písané, že pokorný, tak ja teraz som ticho radšej, ja som tichý, pokor, ja som radšej nula, hlúpy u ľudí, ale len preto, aby sa naplnilo to jeho písmo, ale potom, to potom príde niečo ohromné. To potom príde veľká taká radosť, taký pokoj, taká sláva je. Láska Božia naplní tvoje srdce. Neviem ako by, ale to takto mám. Čo týka aj roboty, alebo aj doma, aj dnes. Ja to takto mám. Že proste keď vidím nebeské, to moje srdce, že ja môžem ukázať tú svoju silu, tie svoje svaly, aj keď žiadne nemám, ale že môžem ukázať takú svoju pýchu, ale neukážem, radšej som ticho. Budem radšej ticho, budem to radšej znášať, trpieť, ale ja viem, že on ma s ním prevedie, ak bude cia, aby som ukázal svoju vieru, ale ak bude cia, on má moc ešte aj vytrhnúť z tohoto, čo som vlastne teraz prechádza. On má moc na tým a ja mu dôverujem. Ja už ani teraz, keď sa modlím, viete, tak sa nemodlím, čo sa týka uzdravenia alebo takýchto vecí, ja sa už nemodlím, Oče, moja vôľa. Ale tvoje mi sa stane. A to nie preto, lebo tak je napísané, alebo takéto niečo. Ja som spoznal, že keď sa modlím, že Oče, tvoja vôľa sa stane, že tá jeho vôľa, ona mi chce lepšie, ako chcem ja. Ona múdrejšie urobí, ako ja urobím. Viete, ja sa to tak zistil, že ja mám tom záľubu už modliť sa, Oče, vo všetkom stane tvoja vôľa, lebo tá tvoja vôľa, ona je lepšie. Proste neviem to povedať s ľudskou rečou, ale to je lepšie, ako ja chcem pre niekoho. A tam chcem tomu aj vás pozbudiť, viete, aby ste mali v tomto všetkom pokoj, čo ja prechádzam, ale čo aj vy prechádzate, alebo čo, čím ste alebo prechádzali, alebo čím ešte budete prechádzať. Aby ste vo všetkom mali ten pokoj, aby ste tam mali tú lásku, tá, ktorá sa stále chce modliť, nie za seba len, ale za toho druhého brata, tú druhú sestru, aby Boh ich strážil tie ich srdce, aby neodišli od tej lásky, aby neodišli od života do smrti, aby neboli blázni, ale boli rozumní v nejakých tých veciach, ktoré musia prežívať. Aby sa správne rozhodovali. Aj v takých ťažkostiach, aj v takých veciach, aj v takých veciach, aby sa vždy správne rozhodli. Viete, ja vám to preto hovorím, pretože ja nie som teraz, že teraz mám velikánskú radosť. Tiež teraz niečím prechádzam. Ale ja viem, že na čo mám ja stáť. Viem, že tam je to slovo, tá láska, ten koreň lásky, a ja tento koreň lásky musím mať, aj keby ako je napísané, čo sme tam čítali, že všetci vlastne, alebo že ešte vaši blízky, alebo tam, čo sme vlastne čítali, neviem to na spameť, tam to prečítam. A všetci vás budú nenávidieť pre moje meno, ale ani vlas vašej hlavy nezimne. Svojou trpezlivosťou si dobíte svoje duše. Viete, Pán Ježiš nás upozorňuje, že pred tým príchodom, ešte pred tým, ako on príde, ešte pred týmto všetkým, toto bude s nami, toto tak chodí, pretože Ježiš to takto hovorí, to tak je. Všetci vás budú nenávidieť, všetci. Nikto, a čo znamená nenávidieť, nebudú vám dávať lásku, ale budú vás chcieť proste pokaziť, budú vám chcieť nahnať strach, budú vám chcieť dať nepokoj, budú vás chcieť rozrušiť tú vašu myseľ. Pretože keď človek druhý, alebo to je jedno kto, keď sa pokúša rozrušiť vašu mysel, to znamená toto presne isté, čo tam vám Ježiš hovorí. Že vás budú nenávidieť. To je tá nenávidieť, pretože on to urobí preto, lebo ťa nenávidí. V tej chvíli možno. A preto ja chcem tomu tak pozbudiť, viete, aby sme sa nedali tú svoju mysel tak rozrušiť. Alebo skaziť. To je jedno s tým, nejakými slovami, alebo nejakou búrku, alebo neviem s tým. Proste tam to musí byť tamto, ten koreň vlastne tak pevný, že keď toto všetko príde, tvoja mysl musí byť pevná. Ona musí stáť na tom, čo Ježiš učí. A ty ešte tej búrke musíš stáť na tom a hovoriť blahoslavený chudobným duchom, lebo i je chce kráľovstvo. Blahoslavený žalostia, lebo oni budú potešení. A tichí, lebo oni vedične obdržia zem. A lačnú a žízňa po spravodlivosti, lebo oni budú nasýtení. Ktorí lačnejú a žízňa. Oni sú, ja to rád hovorím, pažraví za Božím slovom. Oni vedia, že to je zlé a ťažké na tomto svete. Ale oni musia robiť jednu vec.
byť hladní, smední po Božom slove. Oni musia ukrať to svoje srdce, že sa vynie k tomu Božiemu slovu. Preto aj ten žalm nečítali. Pretože sa láskou ku mne vynie. Viete, a Pán Ježiš hovorí, kto ma miluje, ten bude ostrihať moje prikázania. Viete, ak ja ho budem milovať, i môj otec to bude milovať, a zjavím mu samého seba, alebo urobím svojho príbytok, keby moje slovo ostrihať. A tam je napísané, pretože sa láskou ku mne vynie. Ku komu? No k tomu učeniu, k Pánu Ježišovi Kristovi. Ako sa k nemu vynieš, keď budeš jeho slovo, keď nám nebudeš zabúdať. A keď na ňu nebudeš zabrachovať, budeš mať v srdci a v svojho hlave myslení, budeš na ňom rozmýšľať, tak sa nemôžeš, proste nepadneš, nezrešíš. Ty budeš mať v sebe blahoslavený pokoj. A to preto, lebo ty budeš syn pokoja. Tam ti Pán Ježiš potom bude hovoriť, pripomínať, že neboj sa, neboj sa. Naplňa sa moje slovo. Neboj sa, maj pokoj. Maj pokoj. Tak len toto, ja som chcel tak pozbudiť s týmto, aby sme boli silní takéto dobe, takýchto časoch ťažkých. My sme si prechádzali, bratia si sa prechádzali s takýmito vecami, druhý takými, tretí takými, štvrtý takými vecami. Ale toto všetko má na nie odtiahnuť od Pána Ježiša, ale ešte viac ešte ísť ku nemu. Viac, ak sa ja cítim, alebo si, alebo som, alebo neviem, proste slabý, alebo niečo nerobím dobre, ešte viac ja musím toho Božieho slova. A dneska ho mám toľko toho uložené v svojom srdci, ešte dneska ja musím, keď vidím, že to je ťažké, ešte viac ho musím vriť a ešte aj vriem do svojho srdca. A prečo? Lebo nebeský otec zostane. Lebo nie dňa, alebo nie hodiny, alebo nie človeka, cez ktorého on nebude oslavený. Ešte môže byť aj ten najväčší hriešnik na celom svete, alebo nemaký, ale on sa ešte aj cez toho hriešnika oslaví. On ho dá na kolena nebeský otec. Podľa čoho to viem, pozrite sa na Pavla. Aj Pavla dal na kolena. Už teraz vieme, že nebol na koni, viete, ale proste padol pred Pánom, padol pred tou slávou, padol. Ostal slepý. Aký Pavel ostal slepý? No ten silný, ja som horný vec za zákon. Ja som farizeus, ja som neviem aký, ja to všetko viem. Vy ste nie učeníci, alebo ten Ježiš je hlúpy, alebo blázon, alebo neviem čo. On nebol Mesiáš. A viete, ale potom vidíte, tá sila jeho, tam, že ja som niečo, to padlo z neho. A potom aký bol, tak to potom taký už nebol. Preto tam potom hovorí to slovo, len pre týmto dôvod, pretože on si s tým sám prešiel, on to sám pochopil. Preto hovorí, už nežijem ja, ale žijem mne Kristus a teraz čo žijem v tele, lebo viere Syna Božieho žije, ktorý si ma zamiloval a vydal sám seba za mňa. Viete, preto tak pán, potom Pavol tak hovorí, učí, píše, preto to takto všetko robí, tak lebo on tým všetko prechádza. Preto aj toho Timoteja, ak si tam čítali ten list Timoteovi, preto aj toho Timoteja tak pozbudzuje, aby stál na tom slove. A vybral sa napríklad jeho. Veľakrát kresťania si môžu povedať, však on ukazoval na seba. On ukazoval na tie utrpenia, ktoré mi prechádzal Pavol, že aby si bral príklad, že on ich nesie. On neodchádzal od Krista. On nezapiera ešte Krista. Tam aj Pavol hovorí, že všetci ma opustili, ale Pán bol so mnou. A Pán ma vytrhol. Viete, on takúto vieru mal Pavel, takto on trpel Pavol a on mal veľmi ťažkú cestu za Pánom Ježišom domov. Veľmi ťažkú mal tú cestu. Ale môžeme vidieť, ako je tam hovorí, bojoval som dobrý boj viery, Pavol povedal. Kto si to teraz dovolí povedať, že bojoval som dobrý boj viery? Viete, keď na nás prichádzajú všetky tie, no teraz v tejto dobe, také ešte malé tlaky a už niekedy zrešíme, už sa na to nepáči a už plačeme, alebo už nie takéto niečo. Ale on povedal, bojoval som dobrý boj viery, veď som dokonal, také niečo tam hovorí Pavol apoštol. A to je možné? Ako musel milovať toho Krista, ako musel milovať toho Pána Ježiša, ako musel prijať Pavol apoštol? Ako sa musel rozhodnúť, ja som mŕtvý. Ale môj Ježiš, on bude oslavený, on musí byť oslavovaný. A potom to aj tak robil. Jemu to bolo jedno, aj keď vedel, že zomrie. On to vedel dopredu, pretože mu tam ten prorok, ima sa volal, povedal, že toto ťa čaká. Keď ten pás dal na seba, povedal, že ten pás, ktorý vlastne má, vlastne ten, komu patrí, tak ten vlastne bude takto zatknutý, alebo tak ho zoberú vlastne, že proste bude zatknutý. Zatknutý. A tak Pavol o tom vedel, ale povedal, že on aj tam toho ide. Viete, mu Ježiš za toto stál, za toto všetko. A ja chcem aj tomuto pozbudiť, aj nám istúť za to Pán Ježiš. Prechádzaš tým alebo tým, nepozeraj sa na to. Pozeraj na to, ako ťa miluje Pán Ježiš. Pozeraj na to, ako, čo on bojoval, ako apoštolia bojovali. Pozeraj sa na tých učeníkov, ako sa oni učili, čím oni prechádzali. Napríklad na toho Pavla, hovorím príklad iba Pavla. Viete, ja keď sa pozerám toho Pavla, ako s tým si ho prechádzal, niekedy mi až slzy vyjdu. Keď večer to, keď to čítam, keď sa tak opakujem, aby som ešte aj večer na tým nezabudol, že aha, takýto je Pán, takýto je ten mimo duch. Viete, a keď to niekedy až slzy vyjdu, že ako on trpel. A ja verím, že ešte aj tie listy vlastne písal veľký slzák, keď to písal tie listy. Viete, že tam, hovoril, alebo tak tam dal písať. Viete, a veľmi, mňa to veľmi sa tam tak dotýka, tie jeho listy, alebo čo sa aj tí ďalší.
keď to vlastne, keď to tak vnímam, alebo teda ešte dokonca aj cítim, vlastne, že to tak nebolo také ľahké, jednoduché. Viete, aj táto Biblia, viete, ona nebola len tak nám daná. To Pán Ježiš pre nás vybojoval túto Bibliu, toto slovo. On to dával učeníkom na ich srdce. On to pre nás vybojoval, títo učeníci to pre nás vybojovali. Aby si ty a ja mohol mať Bibliu a mohol takto si čítať, mohol takto spoznať Otca a mohol vzťah, nie hoci ako, cez to slovo, ktoré ty čítaš, cez tých učeníkov, cez učeníkov môže mať vzťah s Bohom. Nemôže mať vzťah s Bohom len tak bez učeníkov. To sa nedá. Učeníci nám to tam hovorili. My sme boli prví pri Kristovi, my sme s ním boli, my sme ho dokonali poznať, pretože my sme boli s ním. On, proste sme to všetko vedeli, videli, proste my máme tento sňah s ním. A vy keď tomu uveríte, tak tá vaša viera urobí to, že Boh bude aj s nami, ako bol s nami. On, proste budete mať to spojenie s Bohom, ako sme my mali. Tak vlastne tomu veľmi pozbujeme, aby sme tých učeníkov brali vážne, čo oni hovorí. Aby sme to vrývali do svojho srdca. Matúš, Marek, Lukáš, Ján a čo idú tam, čo ste skutky apoštolovia, Pavlové listy, Petrovia a tak ďalej, berme to vážne. A riadme sa podľa toho. A keď nič iné nevieme, ak sa vieme, že na to nevládzeme, alebo že na to nemáme rozum, alebo niečo, tak potom iba jedno veci zapraviť, to čo ti Pán Ježiš hovorí. Blahoslavený chudobný duchom. Opakuj to každý deň. A potom, keď príde búrka, buď ticho. Znášaj to, radšej buď ticho, učí sa. A potom uvidíš, že nebeský Otec, pritom si ty nič neurobil, ale tebe sa prizná. Ty budeš vedieť, že On ti dáva korunu života. Ty budeš vnímať sa pre život, ktorý nie je chvíľkový dočasný, ale večný život. Ty budeš mať proste tú istotu, ty budeš mať túto slovo v sebe také vrité, ten Otec ti tak prizná, že ty budeš vedieť, že ty máš korunu života. A že si to dieťa bude. Amen. Amen.